Mesto Martin od polovice 19. storočia vnímané ako hlavné centrum slovenského národného a kultúrneho života. Preto Ministerstvo kultúry dostane za úlohu zaoberať sa všetkými tradíciami národného hnutia v Martine a podporiť všetky inštitúcie a projekty, ktoré chránia tieto tradície. Rovnako bude podporená revitalizácia národného cintorína v Martine. Keď ide o regionálnu kultúru, dôjde k výmene časti scénického osvetlenia v Slovenskom komornom divadle Martin. To bude zafinancované. Aktivity Liptovského múzea Ružomberok súvisiace s nehmotným kultúrnym dedičstvom Slovenska. Ďalej výstavný projekt v Liptovskej galérii Petra Michala Bohúňa v Liptovskom Mikuláši venovaný umeleckému odkazu sochára Alojza Stróbla pri príležitosti 170. výročia jeho narodenia. Potom je to expozícia básnika Milana Rúfusa v jeho rodnom dome v obci Závažná Poruba. Ďalej spoločne si pripomenieme vatru zvrchovanosti v meste Liptovský Mikuláš. Ďalej sú to slávnosti Liptovskej Brindze, tzv. Bačová cesta 26. Ďalej to je Švábka Fest 26 v Liptovskom Mikuláši, Liptovské dni matky 26, obec Liptovské Sliače, majstrovstvá Slovenska v motorovom lietaní v aeroklube Ružomberok, ďalej Revúcky haluškári 28. ročník súťaže, Mošovský jarmok 26, 30. ročník.